Je útorok 16. maj, vitajte pri najnovších správach v slovenskom jazyku. V čínskom meste Ningbo otvorili tretí veľtrh Číny a krajín Strednej a Východnej Európy, na ktorom svoje výrobky predstavili aj podnikatelia zo Srbska. Stánky so srbským tovarom v Číne navštívila aj ministerka poľnohospodárstva, lesníctva a vodohospodárstva Jelena Tanaskovičová, ktorá podčiarkla, že sú naši vystavovatelia, okrem maďarských, najzastúpenejší na tomto hospodárskom podujatí. Číňania sú oboznámení so srbskými výrobkami a s ich kvalitou sú veľmi spokojní, uviedla ministerka a doložila, že nadchádzajúce protokoly týkajúce sa vývozu budú sústredené na jablká a sušené slivky. Podľa nej takéto protokoly sú veľmi významné pre srbských podnikateľov, pretože čínsky trh je schopný prijať obrovské množstva tovaru. Ministerka baníctva a energetiky Dubravka Dedovičová sa dnes stretla s riaditeľom generálneho riaditeľstva pre susedskú politiku a rokovania o rozšírení s Jánom Kopmanom. Témou stretnutia bol proces energetickej transformácie, reformy v tejto oblasti a podpora Európskej únie na zlepšenie energetickej bezpečnosti našej krajiny. Dedovičová poukázala na plánovanie dôležitých projektov v energetickom sektore, ktorých ťaží bude výstavba nových energetických kapacít a tiež väčšie využívanie obnoviteľných zdrojov energie. Čoskoro sa tieto projekty dostanú pred vládu, aktuálne sa pripravujú strategické dokumenty. Do konca roka sa definujú ciele v oblasti obnoviteľných zdrojov energie, energetickej efektívnosti a emisií plynov a určí sa cesta energetickej transformácie a dekarbonizácie. Ministerka poďakovala Európskej únii za finančnú podporu pri výstavbe nového plynového prepojenia, ktoré bude dokončené v jeseni a cez ktoré budeme dostávať plyn z Azerbajdžanu a Blízkeho východu. Kopman poukázal na dôležitosť, aby sa pokračovalo v reformách a podotkol, že je dôležité a je zámerom Európskej únie, aby sa región Západného Balkánu podieľal na spoločnom obstarávaní plynu a neskôr aj zeleného vodíka s cieľom znížiť energetickú neistotu. Štátny tajomník ministerstva vnútra Danilo Stevandič vyhlásil, že od 8. do 15. mája bolo na policajných staniciach v Srbsku odovzdaných vyše 15 200 kusov zbraní, vyše 2 600 kusov explozívneho materiálu a vyše 762 000 kusov nábojov. Okrem Belehradu najviac zbraní bolo odovzdaných v Srieme v Sriemskej Mitrovici. Výsledky sa zatiaľ hodnotia vysoko pozitívne, občania zareagovali zodpovedne a preukázali dôveru v srbské inštitúcie, najmä dôveru v prácu polície Srbska. Termín odovzdávania nelegálnych, ale aj legálnych zbraní, ktoré už niekto nechce, je do 8. júna. Po tomto termíne bude držba nelegálnej zbrane prísne trestaná. Druhýkrát v priebehu jedného roka poľnohospodári v Srbsku traktormi blokovali jednotlivé cesty. Dôvod je nespokojnosť s výkupnou cenou poľnohospodárskych výrobkov. Včerajšie rozhovory s predstaviteľmi vlády neboli úspešné, takže dnes na viacerých miestach začal protest s odkazom, že ak v nadchádzajúcich 2 dňoch nebudú splnené ich žiadosti, nespokojní poľnohospodári masovo prídu do Belehradu a budú protestovať. Poľnohospodári žiadajú zvýšenie subvencií za hektár obrábateľnej plochy na 35 000 dinárov, aby prémia za liter mlieka na miesto 15 bola 20 dinárov, tiež aby minimálna výkupná cena mlieka bola 78 dinárov za liter plus DPH. Na zozname žiadosti je aj to, aby sa k cene dízla nepripočitovali akcízy a DPH, aby sa uviedol ochranný poplatok na mliečne výrobky, ktoré sa dovážajú z Európskej únie, a tiež, aby sa subvencia za dojnicu zvýšila o 10 000 dinárov. Traktory sa dnes zoskupovali aj na ceste medzi Novou Pazovou a Batajnicou. V posledných dňoch je aktuálnou témou darovanie orgánov, a to po informáciách, že darcami orgánov budú všetci, ktorí sa počas života nevyjadrili proti tomu. V súčasnosti je veľmi malý počet darcov a pacienti na operácie čakajú aj niekoľko rokov, kým sa nájde vhodný darca.
Donát Gašparevič z Nových Bánoviec pred 10 rokmi, keď sa od lekárov dozvedel, že jeho syn má choré obličky a že bude musieť absolvovať hemodialýzy, nerozmýšľal a rozhodol sa, že synovi pomôže. Po niekoľkých vyšetreniach a následných kontrolách bol vybratý ako vhodný darca. Rodina mala veľkú podporu u lekárov a zdravotníkov, ktorým verili, a celý proces trval necelé 3 mesiace v klinickom centre v Novom Sade. Rekonvalescencia trvala len niekoľko dní. Darovaný orgán sa dobre prijal a obaja dnes žijú bežný, každodenný život. Ako vysvetlila riaditeľka Domu zdravia v Starej Pazove doktorka Svetlana Dudičová, transplantáciu je najvhodnejšie urobiť pred alebo počas prvého roku dialýzy, eventuálne do maximálneho 5. roku, ale kvôli nedostatku darcov sa čaká aj niekoľko rokov a to je problém, s ktorým sa stretávajú aj pacienti zo strediska pre hemodialýzu v Starej Pazove. V Srbsku na zdravú obličku čaká viac než 700 pacientov. 3. májový týždeň oslavuje dni škôlky, predškolská ustanovizeň Radosť a na každý deň v tomto týždni majú naplánované rôzne aktivity. V objekte Heroj Major Goran Savič v Nových Bánovciach sa dnes konali športové aktivity, pri ktorých sa deti zabavili, hýbali sa, precvičili si jemnú aj hrubú motoriku a pri hre sa naučili niečo viac o takých hodnotách, ako je tímová spolupráca, dodržovanie pravidiel a fair play. Ako povedala vedúca objektu Nataša Vukinová, na pláne majú ešte koncert klasickej hudby, piknik zdravej stravy a tzv. Veľtrh učenia, ktorý sa bude konať 19. mája od 15. do 17. hodiny a deti tu prítomným predstavia svoje práce, ako aj procesy a postup, ako práce vznikli. Veľká tragédia, ktorá sa stala pred 2 týždňami v základnej škole v Belehrade, nenechala ľahostajné ani jedno srdce a tak to bolo aj v prípade 2 mladíkov, tretiakov zo strednej turistickej školy. Reperi Vukašin Šuvakov z Novej Pazovy a jeho spolužiak Dimitrie Lapanov z Belehradu, známy pod umeleckými menami Skraj a Lapa, boli otrasení z tejto smutnej skutočnosti a zložili pieseň venovanú obetiam práve tejto tragédie. Pieseň sa volá Kde će sad naše ruže a môžete si ju vypočuť na YouTube. Aj keď ide o mladých umelcov, ktorí tvoria moderným spôsobom, je chválihodné, ako zareagovali a prejavili empatiu vo vážnej spoločenskej téme, ktorá otriasla celým Srbskom. Ako oznámili z elektrodistribúcie, zajtra 17. mája v čase od 10. do 11. hodiny bez elektriny ostanú užívatelia v Novej Pazove, v bytovke Prezident a v budove na ulici Kráľa Petra číslo 16. Volejbalistky Omladinca z Nových Bánoviec sa stali vicešampiónkami Srbska v kategórii kadetky, keď vo finále turnaja majstrovstiev Srbska prehrali s klubom Srem zo Sriemskej Mitrovice. Výsledok 3-2 po setoch 25-20, 23-25, 21-25 a 15-7. Aj zajtra oblačno a daždivo, pršať by malo počas viacerých častí dňa, ale slabšie s miernou intenzitou. Bude však príjemne od 11 do 23 stupňov a slabší vietor pocítime zo severovýchodnej strany. Svetozár dnes, zobor zajtra, to bola informácia z menného vojvodinského kalendára a táto informácia dala aj bodku za útorkovými správami. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Majte sa pekne.